Od roku 2011 sa na hrade Revište konajú pravidelne záchranné práce. Pracujú na ňom ako odborníci a zamestnanci, tak aj dobrovoľníci. Brigáda sa konala aj túto sobotu. Takže ja už tam chodievam 6. rok na hrad Revište a v podstate baví ma to táto práca, dáva to človeku trošku takého aj pohybu a je to, naplňa ma to, hej, takže v podstate robím niečo pre záchranu hradu, pre budúce generácie, takže určite to je veľmi prínosné. V sobotu, ale okrem brigádnikov, Združenie na záchranu hradu spolu s Krajskou organizáciou cestovného ruchu Banskobystrického kraja zorganizovali prvú komentovanú prehliadku zo série Zaži hrad inak. My teda v každom našom členskom meste alebo obci máme nejakých členov a v Žarnovici máme napríklad aj Združenie na záchranu hradu Revište a vlastne v spolupráci s nimi aj s ďalšími hradnými združeniami pracujeme aj v spolupráci s krajom na Pohronskej hradnej ceste, ktorú sa snažíme podporovať a vlastne tieto komentované prehliadky na hradoch sú jedný z bodov, ktoré nám tú hradnú cestu naplňajú. Už počasie nie je úplne ideálne, troška nám mrholí, ale dúfajme, že na budúce to bude krajšie. Prebiehalo to všetko výborne, diváci boli nadšení, alebo návštevníci boli nadšení a páčilo sa im, i keď ich neprišlo až také veľké množstvo, ako sme očakávali, ale predsa len už tí, čo prišli, tak boli spokojní s prehliadkou a zaujímalo ich to. Samotný výklad bol obohatený aj umeleckým vystúpením rytierov zo skupiny Vir Fortis, ktorí počas skoro dvojhodinovej prehliadky návštevníkom priblížili život na hrade. My sme si pripravili takú zábavnú divadelno-šermiarskú prehliadku históriou tohoto hradu. Začali sme v zásade od čias, kedy na tomto hradnom kopci nebol ešte postavený žiadny hrad a prepracovali sme sa až do 17. storočia, kedy tu vládli Dojčievci. O zábavu, poučenie, ale aj nádherné výhľady bolo postarané. A postarané bolo aj o hladné brúška. Počasie aspoň do obeda vydržalo a tak prvá väčšia akcia na hrade skončila úspešne. Bola prvá, ale určite nie posledná. Ďalšie akcie sú plánované na 4. júla. 4. júla bude takisto komentovaná prehliadka hradu a potom každý týždeň budú nejaké špeciálne akcie, hlavne pre deti. Hľadanie pokladu na hrade, King Race, teda preteky s prekážkami priamo tu na hrade a ďalšie vystúpenia šermiarov.